Policajný zbor v posledných dňoch eviduje masové šírenie poplašnej správy o únosoch detí v obci Toporec, ako aj ďalších obciach v Kežmarskom okrese. Ľudia túto správu posielajú aj policajnému zboru na jeho facebookovú stránku, kde si overujú jej pravdivosť. Po preverení tejto informácie môžeme konštatovať, že nevidujeme žiadny únos nielen v obci Toporec, ale vôbec v Prešovskom kraji. Ide teda o hoax, teda nepravdivú informáciu. V histórii Slovenskej republiky neevidujeme žiadny únos detí. Najčastejšími dôvodmi nezvestnosti maloletých osôb sú útek z domu, prípadne odchod so starším priateľom, či tzv. Rodičovský únos. Keďže posledná vlna šírenia tohto hoaxu dosiahla už neúnosnú mieru, dôrazne varujeme nielen autorov takýchto hoaxov, ale ich šíriteľov, že polícia bude postupovať nekompromisne podľa zákona. Za šírenie poplašnej správy hrozí väzenie až na 2 roky, v prípade splnenia istých podmienok to môže byť až 8 rokov. Ešte raz preto upozorňujeme všetkých, aby nezdieľali a nešírili ďalej takéto hoaxy a nešírili zbytočne ďalej paniku.